Vitajte, milí priatelia, a vypočujte si nové horoskopy, tentoraz na obdobie od 7. do 13. októbra. Afirmácia na aktuálny týždeň znie: moja myseľ je čistá a svieža. Dominantnou kartou na tieto dni je tarotový symbol mák. No a teraz už jednotlivé znamenia zvieratníka. Barani, láska a vzťahy. V ostatnom čase ste melancholický jedinec a smutné či sentimentálne energie vnášate aj do osobných zväzkov. Rozpozitívnite svoje ja. Práca, kariéra, financie. Hviezdy vás pobádajú k tomu, aby ste sa vzdelávali, a to ľubovoľnou formou. Zdravotný stav: vrátiť sa vám môže nevyležaná choroba. Býci, láska a vzťahy. V spojitosti s inými ľuďmi zmente optiku. Nevidíte v každom človeku nepriateľa alebo rivala. Práca, kariéra, financie. Váš osobný horoskop veští úspech. Aktivity, do ktorých vrazíte energiu, sa vydaria. Zdravotný stav: stráňte sa osôb, ktoré chorobne pokašliavajú alebo kýchajú. Blíženci, láska a vzťahy. Určitý človek sa k vám správa milo, no v skutočnosti do vás hádže jedovaté šípy. Zapnite svoje pomyselné radary na ľudí naplno. Práca, kariéra, financie. Nikomu nedovolte, aby rozhodoval za vás. Majte vlastné názory. Zdravotný stav: zaregistrovať môžete tráviace ťažkosti. Pozrime sa na ďalšie znamenie, teda na rakov. Láska a vzťahy. Hviezdna ríša vám žehná aj na citovej pôde. Zažijete krásne chvíle s milujúcimi osobami. Práca, kariéra, financie. Ste ako továreň na nápady. Tvoríte jednu dobrú ideu za druhou a tie prinášajú úspech aj peniaze. Zdravotný stav: nasávajte liečivý jesenný vzduch. Levi, láska a vzťahy. Polovičku väčšmi chválte. V ostatnom čase má pocit, že ju ignorujete a jej klady beriete ako samozrejmosť. Práca, kariéra, financie. Nekonajte zbrklo, urýchlené a nepremyslené verdikty by priniesli oči pre plač. Zdravotný stav: nezanedbávajte odpočinok a spánok. Panny, láska a vzťahy. Na obzore je konfliktný týždeň, nie však kvôli neprajným hviezdam, ale kvôli vášmu ja. Ste podráždená bytosť, upokojte sa. Práca, kariéra, financie. Na nervózne energie zabudnite aj pri výkone akýchkoľvek činností. Zdravotný stav: vyšší krvný tlak upozorňuje na tenziu, ktorá vo vás je. Váhy, láska a vzťahy. V prípade, že máte deti alebo vnúčatá, posilňujte ich sebahodnotu, je nedostatočná. Práca, kariéra a financie. Chýba vám životná manna? Žite umeleckejšie. Navštívte ľubovoľné kultúrne podujatie. Zdravotný stav: pod drobnohľadom majte urogenitálny trakt. Škorpióni, láska a vzťahy. Chváľte sa. Uvedomte si, koľko plusov a kladov máte. Nečakajte na to, že vás budú velebiť iní. Robte tak sám alebo sama. Práca, kariéra, financie. Vyhýbajte sa osobám, ktoré rady intrigujú. Mohli by vás nakaziť toxickou energiou. Zdravotný stav: cvičte. Strelci, láska a vzťahy. V týchto dňoch dbajte na to, aby ste nerozhodovali za druhých. Uvedomte si, že každý má právo na vlastnú optiku. Práca, kariéra, financie. Spravte si poriadok na pracovnom stole alebo v papierových veciach. Zdravotný stav: popíjajte lymfatické čaje. Kozorožci, láska a vzťahy. Výmeny názorov s polovičkou alebo rodinným príslušníkom nevnímajte ako pohromu, ale ako prvok, vďaka ktorému spoznáte jeho alebo jej skutočné názory a pocity. Práca, kariéra, financie. Ste pod únavovými hviezdami. Dávajte si pozor, aby ste to neprepískli s úlohami. Zdravotný stav: objaviť sa môžu migrenózne stavy. Vodnári, láska a vzťahy. Ak si kladiete otázku, ako môžete vylepšiť váš osobný zväzok, odpoveď sa ukrýva v cestovaní. Zájdite s polovičkou na pekný jesenný výlet. Práca, kariéra, financie. Hviezdy odporúčajú konať čestne. Lož má krátke nohy. Zdravotný stav: ochromiť vás môže seknutý chrbát. No a napokon posledné znamenie, teda ryby. Láska a vzťahy. Oplývate silnou intuíciou, no problémom je, že ju pri riešení citových vecí nepoužívate. Siahnite po zmene. Práca, kariéra, financie. Naplánujte si, čo všetko chcete zvládnuť počas jesene a zimy. A potom sa do toho s vervou pustite. Energia vám chýbať nebude. Zdravotný stav: myslíte na žalúdok.